Policajti dnes riešili v Ružomberku nezvyčajný problém. Nevedeli dostať z auta vodiča, ktorý narazil do vozidla na parkovisku. Ten si ťažkú hlavu z toho zjavne nerobil. Za volantom totiž sladko a hlboko spal. Policajti po niekoľkých minútach na luxusnom aute otvorili zadné dvere a spiaceho muža horko ťažko zobudili. No poďte von. Muž bol zjavne dezorientovaný, no prípadné zranenie po ťukanci do auta na parkovisku to určite nezapríčinilo. Pili ste nejaký alkohol? Áno. A koľko? To je jedna moja vec, nie? Keďže to pochopiteľne zaujímalo aj policajtov, presnú príčinu inak banálnej nehody a zrejme aj mužovej únavy sme onedlho poznali. Až také jednoduché to s ním však nemali ani oni. A čo som spravil, povedz? Čo? A čo robíš? Čo robíš? 41-ročnému vodičovi z okresu Ružomberok policajti pri rýchlovej skúške namerali 5,2 promile alkoholu v dychu. Zatiaľ sa nedá s istotou povedať, či vodič zaspal za volantom počas jazdy alebo až po náraze. Určite však bolo veľkým šťastím, že nenapáchal väčšie škody. Z Ružomberka Veronika Daubnerová, televízia JOJ.